je taká krásna pieseň. Rozumeli ste všetko, že? A to je na tom ešte to krásne, jak vlastne naše jazyky a národy a kultúry majú k sebe blízko. Úplne, že blízko. A ďakujeme ešte raz a zahráme vám teraz takú pieseň, ktorá sa volá Výjdu sadočok. A počkaj, to je naša pieseň alebo to je ľudovka? To je naša pieseň. Áno, a to je vlastne Lese Ukrajinke. Mm-hmm. To je naša známa vlastnečka a naša spoločná hudba. Ďakujem. No a zároveň v tej piesni ešte uvidíte aj tancovať dámu, nie fyzicky tú prítomnú, ale na videu. No a tá dáma sa volá Nastia Kuzmičová. A nie len vďaka takým dobrým ľuďom, ako je pán biskup Peter, ktorý pomáha ľuďom z Ukrajiny, aby sa tu mali lepšie, ale aj vďaka napríklad takému fondu na podporu umenia, môžu takíto ľudia, ktorí museli utiecť zo svojich domov, aj tu na Slovensku tvoriť a umelecky sa činiť. A práve tá Nastia, s ktorou som sa zoznámil skrz Milu, bola taktiež odidenkyňou v Bratislave s dvoma malinkými deťmi a ona je tanečníčka. No a ona si pripravila do tejto piesne také tanečné pekné video. No a to nie je všetko, lebo ešte v tej piesni budeme potrebovať trošku vašu pomoc. Žiadne spievanie, nemusíte sa báť. Veľmi jednoduché, rytmické tlieskanie. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка гаю чувати. Очі так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Вийду в садочок, дай погуляю при місяченьку, дай заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Ruky. Nie len Nastia v tomto videu, ale aj vy. Mohli by ste nám pomôcť. Ďakujem.
Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.